Vítam vás ľudia po veľmi dlhej prestávke a prečo si to hneď neochoreniť nejakou poriadnou hororovkou. Dobre ľudia, aby som vás priviedol do deja, tak vlastne som veľmi dlho netočil, neviem koľko mesiacov. No a povedal som si, že prečo si tento návrat neochoreniť nejakou hororovkou, jak sa hovorí. Táto hororovka sa volá Midnight Movie, teda aspoň myslím. A našou prácou je pracovať v kine. Á, prví ľudia nám tu idú. Tu je nejaký SpongeBob, ale zároveň nie SpongeBob. Chce popcorn jeden. Aha, tu. Á, manisky, to sa mi páči. Yeah, boy. Tak, a popcorn chceš, no. Takže, tu máš toto. Tu máš toto. A tu máš toto. No, máme tu ďalšieho. Dá ďalšiu, lepšie povedané. OK, ona chce pizzu. Zatiaľ žiadny jumpscare ani nič strašidelné. To mám rád, lebo ja sa veľmi často zľaknem pri takej hororovke. Nie, či som blbý, ale ja som nikdy v kine nikdy som nemal pizzu. Tak pizza, tu máš pizzu. Neviem, či by sa mi nepáčilo, keby že niekto položí pizzu na špinavý pult, alebo jak to mám nazvať. To je dosť zaujímavé kino, keď mám tu raketomet a nejakú M6. No a čo ty chceš? Á, cukriky. No tu máš tvoje cukriky. Aha, že niekto tu na okolí nejaký strašidelný a že si zapnem rádio, aby som niečo počul. Aha, že je zabijak. No to neviem, či môžem povedať. Proste killer vonku a že sa máme skryť. Že máme reportnúť niekoho, kto bude suspicious. Taký neporiadok mi tu narobili. Tak, koniec prvého dňa. Bolo to trochu scary, ale iba vlastne ten nejaký random typek, čo tu povedal, že si mal zapnúť rádio, no. Ale žiadny jumpscare, za čo som veľmi rád. Takže ako vždycky. Čo sa tu cez noc dialo, že to je celé mokré. No ako vždycky idem nahodiť, že som tu a super. Mám to celé tu rozliaté. Dobre. No teraz vám to tu skipnem, ako budem obsluhovať ľudí. Takže keď ich doobsluhujem, tak sa vrátim späť. Ešte príde niekto, či už nie. Jaj, tam vzadu je to. Tak je tu idem zažiť utrpenie, ale vám to tu strihnem, takže sa uvidíme, keď sa niečo stane. A posledný odpadok. Konečne mám to utrpenie za sebou. Čo máš za problém? Jo, ja ti dám jedlo, len ma už nestráš. Konečne koniec tohto utrpenia, tých odpadkov a nereálne toto vystrašilo, jak tam nejaký bezdomovec bol za mnou. Ja sa zľaknem všetkého. No tretia noc. Že znova ma nevystraší nejaký random bezdomovec, čo je tu. Si kokos. Tajný agent. Počkaj, len ja si musím zavrieť dvere, lebo nerad ich mám otvorené. Tak, dobre. Choď preč. No, poď. Šup do kina. Či to dnes iba jeden pôjde? No, ide. Aha! To je môj kamoš bezdomovec. No čau. No čo je, aj ty ideš dnes do kina. No sa opýtam, či videl niekoho suspicious. A on hovorí, že nie. Tak, a tu máš pizzu. Tak čau. No. A tretí človek, čo chceš? Candy, tu máš. To kto je? Tak ty sa mi nepáčiš.
Tu máme ísť ku nemu. Ja nechcem. Choď preč. Nie. Že mi nevypadne elektrika. Nie. Nie, nevypadne mi elektrika. A ja musím ísť tam dozadu vonku. Nie. Nechcem ísť vonku. Nie. Pomoc. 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 Nie. Nie. Tu je tie... A pomoc. Rýchle. Behaj. Ale tak čo chodíš, jak modelka? Však zdvíhaj. Zdvíhaj to. No. Však mi príď na pomoc. Rýchle, príď mi na pomoc. Plus. Hej, zostaň v Čile. Úplne. Hej, zostaň v Čile. Úplne. Jo, ja mám tu za kinom vraha, tak zostanem úplne v Čile. Ja mám to nejak prežiť. Pomoc! Pomoc! Choď preč! Nemám ťa rád. Proste nie. Nemám ťa rád. Choď preč, Satan. Choď preč a ty policia si pohni. Nie, nemám ťa rád, jaj. No, jedna sekunda. Please. Oh, let's go. Let's go, ja som to vyhral. Je to tam. Ja žijem. Je to tam. Takže ako ste videli, návrat na YouTube s hororovkou nebol zlý nápad, lebo som to dohral, ale to sa naľakal viacej než v spánku, hlavne v nejakej nočnej more, no to je jedno. Ak chcete ďalšie takéto videá z hororoviek alebo tu iné, píšte do komentárov, dávajte lajky, odbery. Čau, čau.